Milí bratia a sestry v Pánu, srdečne vás vítam v našom reformálnom kostole v mene nášho cirkevného zboru. Vítam medzi nami pána starostu Kálnej nad Hronom Igora Gogoru s pani manželkou. Brata farára Jána Janča s pani manželkou. Brata farára Miroslava Hosťoveckého, pána Pavla Kocku, iniciátora myšlienky tohto ekumenického koncertu s manželkou, prítomných pánov poslancov s manželkami, riaditeľa základnej školy pána Liptáka s pani manželkou, riaditeľku materskej škôlky pani Dagmar Hajtovú, možno aj s manželom, neviem, dobre. Spevokol Harmónia a ich zbor majstrov, a všetkých ostatných účinkujúcich, lebo je nás tu pár. Koho som vynechala, prepáčte mi, ale srdečne pozdravujem všetkých vás, ktorí ste prišli na tento už 12. ekumenický adventný koncert a prajem vám všetkým, aby ste mali krásny zážitok pri odznení tónov hudby, ale nie len pri hudbe, ale aby ste mali aj otvorené srdcia pri počúvaní zvesti Evanjelia. Tak vás srdečne vítam v mene Pána nášho ako bratov a sestry, Isten hozta önöket a nagy kálnai református templomban. Poprosím pána starostu o také úvodné slovo. Nech sa páči. Vážení predstavitelia cirkvi, milí hostia, drahí spoluobčania. Je pri mne veľkou radosťou privítať vás dnes na ekumenickom koncerte, podujatí, ktoré má v našej obci krásnu 12-ročnú tradíciu. Nie je to len koncert, je to stretnutie ľudí rôznych vierovyznaní, rôznych príbehov a rôznych pohľadov na svet, ktorí dnes sedia pod jednou strechou so spoločným cieľom. Vytvoriť chvíľu pokoja, porozumenia a ľudskej blízkosti. Ekumenický koncert je pre mňa osobne vždy pripomienkou toho, že v jednote nemusíme byť rovnakí, stačí však, že sme spolu. Žijeme v čase, ktorý je rýchly a často plný napätia. O to vzácnejšie sú momenty, keď sa dokážeme zastaviť, nadýchnuť, vypočuť si hudbu a uvedomiť si, že to, čo nás spája, je silnejšie než to, čo nás rozdeľuje. Hudba má schopnosť prekračovať hranice jazykové, kultúrne aj duchovné. Aj dnes budeme spájať všetkých, ktorí sú tu. Veriacich, neveriacich, starších aj mladších. Každého, kto si prišiel oddychnúť a načerpať pokoj. Dovolte mi v tejto súvislosti pripomenúť veľmi pekný citát nemeckého protestantského teológa, kňaza, filozofa a významnú osobnosť protinacistického odporu Dietricha Bonhoeftera, človeka, ktorý celý svoj krátky život zdôrazňoval hodnotu spolupráce a vzájomného rešpektu slovami: jednota nie je niečo, čo vytvárame my, je to dar, ktorý máme spoločne objavovať. A práve takéto podujatie nám pomáha tento dar objavovať s pokorou, úctou a otvoreným srdcom. Chcem sa vám úprimne poďakovať všetkým účinkujúcim,
organizátorom, našim cirkvám aj vám, ktorí ste si našli čas a prišli podporiť tento večer. Nech je pre nás dnešný koncert chvíľou pokoja, kultúry, hudby a dobrej vôle. Ďakujem pekne. Srdečne privítajte spevokol Evanielickej cirkvi Augsburského vyznania. Nech sa páči.
Spasiteľ môj, iba v ňom smiem ochrancu mať. Mňa milosť bude chrániť, keď príde súdny deň. Ona mi biele rúcho, tak báť sa nebudem. Pán Ježiš, Spasiteľ môj, pevná skala z kríža hrad. Pán Ježiš, Spasiteľ môj, iba v ňom smiem ochrancu mať. Milan Rúfus, poďakovanie za lásku. Ako keby slnce zasvietilo na sneh, všetko vo mne zjasnie, tak vrúcne mi je. Netušili by ste, ako mi je krásne, keď sa na mňa ktosi s láskou usmeje. Ako keby zohrial uzimenú bíľku, teplý dotyk slnka v lesnom papradí, tak mi je, keď hoci na prchavú chvíľku niekto sa s láskou na mňa usmeje. Veď ja ani neviem, čo je to tá láska. Teba prosím, Pane, Ty ma o nej uč. Ako zrnko chlebového kláska, každá bytosť čaká na jej teplý lúč. Nebude ti radiť, drobné srdce moje. Ja som ľudské mláďa, ty si Boží kráľ. Iba tak ti poviem, že dar lásky to je koruna tých darov, čo si ľuďom dal. Všetky deti sveta, tvoje sedmi krásky, ďakujú ti, Pane, za dar ľudskej lásky. I ten dar Boží, ten dar, že sme tu. Sa
vzdať vďaku, vo viere prosiť zas. Za tých všetkých, čo na teba zabudli, aj zabludiaci z lesných trávení. Dlaň svoju, Pane, nikdy nezatváraš, tak to ja verím mojim to vyznaním.
bratia, sestry, milí priatelia, vzácne je každé takéto stretnutie a o to viac, keď nás spája to, čo urobilo v histórii ľudstva ten najväčšiu zmenu, a to príchod Ježiša Krista na našu zem. Prorok Izaiáš píše 700 rokov pred touto udalosťou: preto vám sám Pán dá znamenie, aj hľa, panna počne a porodí syna a dá mu meno Imanuel. Maslo a meď bude jedávať, pokiaľ nebude vedieť rozlišovať medzi dobrým a zlým. Lebo prvá, ako ten chlapec bude vedieť rozlišovať zlé od dobrého, opustená bude krajina. Staré, veľmi staré proroctvo, a nám sa možno povedať ľahko hovorí, keď už vieme, že ako sa to všetko stalo. Od prvého momentu, ako sa toto proroctvo naplnilo v Betleheme za kráľa Herodesa a za rímskeho cisára Augusta, vieme, že toto dieťa priťahovalo ľudí. Prišli jednoduchí pastieri, lebo anjel im povedal. Prišli múdri a vznešení ľudia z ďalekej Perskej ríše, lebo boli presvedčení, že hviezdy, ktoré videli, im oznamujú príchod nového kráľa. Toho miesta pri tých jasliach nebolo veľa a predsa sa tam zmestili všetci. Všetci, ktorí prišli s dobrým úmyslom, s dobrou vierou, a s pochopením a láskou aj ku ostatným ľuďom. A toto vlastne je to najdôležitejšie, aby sme napriek tým rôznym národnostiam aj pri samotných jasliach Pána Ježiša, alebo aj potom na iných miestach a pri iných príležitostiach, a vidíme, že tí ľudia si rozumeli. Že tí ľudia sa rešpektovali, uznávali. A to je to krásne, čo priniesol Pán Ježiš Kristus na túto zem. Vzájomné porozumenie, vzájomná láska. On sám, keď začal účinkovať, povedal: ja som svetlo sveta. Kto mňa bude nasledovať a bude tiež prinášať svetlo. A to je pre nás aj určitá výzva, aby sme tak ako mudrci z Perzie prišli s tými najvzácnejšími darmi a s otvoreným srdcom, pretože si uvedomovali, že to malé dieťa má zvláštnu schopnosť, že rýchlo rastie, dospieva a môže urobiť veľké činy. Oni boli o tom hlboko presvedčení. To malé dieťa môže aj nás osloviť a oslovuje stále veľké množstvo ľudí. Len malý prierez s tými piesňami, ktoré sme počuli a ešte budeme počuť, hovoria o tom, čo všetko ľudia vyspievali a napísali a vytvorili, aby oslávili príchod Božieho Syna na našu zem. A aj v tých piesňach vidíme, že nielen Nemecko, Česko, ale aj tá jedna pieseň je z Tanzánie. Čiže cez všetky kontinenty nás spája láska k tomu, ktorý sa na Vianoce narodil. Nech je pre nás povzbudením, že môžeme si túto udalosť pripomínať a tiež je to pre nás začiatkom toho nášho vážneho, úprimného vzťahu s Božím Synom. Amen. Nie
im zdravia pevného, daj Boh šťastia celej zemi, všetkým národom. Hladným chleba dobrého, chorým zdravia pevného, daj Boh šťastia celej zemi, všetkým národom. Dobraj Bože svojmu dielu večné trvanie. Nech sa samo nezahubí, všetci prosíme. Rybám čistej vody daj, vtáctvo a zver zachovaj. Dobraj Bože svojmu dielu večné trvanie. Rybám čistej vody daj, vtáctvo a zver zachovaj. Dobraj Bože svojmu dielu večné trvanie. Detské očka žieria pred jedličkou, pod ňou se sen ukrýve. Šťastné deti pod stromčekom hľadajú to, čo snívali. Každý verí, že láska dnes každého zmení, nie len v tieto dni sviatočné. A z neba letí k nám anjel týchto Vianoc, čo všetkým ľuďom dá nádej čarovnú. Nech nikto nie je sám a príde lásky vždy na dosť. Ten vianočný zázrak si nájde každý z nás. Mielok hejnovky tiché nocnie, v nej sa nádej ukrýva. Ňou nesie ľuďom správy preradosné, že v jasliach dieťa už sníva. Každý verí, že láska v nás každého zmení, nie len v tieto dni sviatočné. A z neba letí k nám anjel týchto Vianoc, čo všetkým ľuďom dá nádej čarovnú. Nech nikto nie je sám a príde lásky vždy na dosť. Ten vianočný
Narodil sa Kristus, slúži kvietom, skrytujme, života čistého, radosť, Kristus narodil sa.
well with me. You raised me up so I can stand on mountains. You raised me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raised me up to more than I can be. You raised me up so I can stand on mountains. You raised me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Bratia a sestry, všetkým vám prajem požehnaný sviatočný večer. Čoraz viac počúvame o našej spoločnosti, o našej krajine, o Európe, že je ateistická, sekulárna. Ja týmto rečiam neverím. A keby aj spoločnosť bola naozaj tak duchovne vyprázdnená ako nejaký starý, prázdny vínny súd, tak tomu neverím, pretože práve na Vianoce je to úplne inak. Tak ako aj ten najprázdnejší súd, v ktorom kedysi uchovávali dobré víno, nemôže úplne vyvetrať, tak stále ešte vonia dobrým vínom, tak viem, že väčšina ľudí práve počas Vianočných sviatkov cíti tú Božiu vôňu a ide za ňou. Pri tom všetkom mi napadá otázka, že kde sa zrazu berie tá neha, tá jemnosť, to dobro, ktoré toľko počas roka nezažívame alebo nevidíme. Veď predsa to nemôže byť tak samo od seba. Musí to mať svoj dôvod. Nechcem deliť ľudí na veriacich a neveriacich, hovorme skôr o ľuďoch, ktorí sú od viery vzdialenejší,
A keď aj ich v tomto čase stretávame a rozprávame sa, náš rozhovor sa celkom prirodzene zvrtne na Vianoce, tak zrazu poznávame, že celá tá poézia sviatkov, všetky tie staré tradície a zvyky, darčeky, spomienky, tá srdečnosť vzťahov, celá jednoducho tá ľudská stránka Vianoc je niečo, čo nás celkom určite spája. A tak zistujeme, že Vianoce v našej spoločnosti nie sú o slnovrate, ale ide o tú betlehemskú udalosť spred 2000 rokov. Musíme ale dodať, že oslava Vianoc nie je len historická udalosť, nie je to nejaký pietný akt. Správa o Ježišovom narodení nie je pre nás len informáciou o niečom, čo sa kedysi dávno stalo, ale je to evanjelium, je to radosná zvesť, ktorá patrí všetkým ľuďom. Stredobodom Vianoc teda nie sú zvyky a spomínanie, ale oslava Boha, ktorý sa stal ľuďom tak blízkym, že mu nič ľudské nie je cudzie. Syn Boží sa stal človekom, stal sa jedným z nás. Preto sú Vianoce sprítomnením toho najhlbšieho dôvodu, prečo ani nám nič ľudské nemôže byť cudzie. Ani ľudia vzdialenejší od viery nepovedia, že slávia Vianoce, lebo je zimný slnovrat, lebo sú Saturnálie, alebo niečo podobné. Povedia prinajmenšom, že sú to sviatky lásky, pokoja a radosti. To je to najkrajšie a najlepšie, čo je v nás ľuďoch. A isté, že viem, že slovo Boh sa stalo pre mnohých ľudí cudzím slovom, slovom vzdialeným, dokonca podozrivým, budiacím nepríjemný pocit, pretože človek nechce Boha. To skôr on chce byť Bohom. Ale v okamihu, keď sa chce človek hrať na Boha, tak stráca svoju ľudskosť. Dáva priechod túžbe na nikoho nebrať ohľad, byť sám tým, ktorý podľa svojej ľubovôle rozhoduje, čo je dobré a čo je zlé, kto berie do vlastnej réžie svoj vlastný život, aj život druhých. Jednoducho chce byť stredobodom všetkého. A tomu hovoríme aj v kresťanskej morálke pýcha. Žiaľ, vidíme pýchu okolo seba v mnohých podobách. A zrazu sa niečo deje. Do tohto všetkého egoizmu, do tej temnoty, osamelosti počujeme z ticha Vianočnej noci zvesť úplne šokujúcu. O tom, že v Božom srdci je iná túžba. Túžba byť človekom. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami, píše Ján vo svojom evanjeliu. Boh, ktorý je pre nás najprv vzdialený a nepochopiteľný, nepredstaviteľný, všetko presahujúci, ten Boh sa nám chce stať zrozumiteľným. Rodí sa v betlehemskej maštali ako dieťa. Už nie je vzdialený, ale chce byť s nami ako jeden z nás. Je vždy tam, kde je človek, a táto nádej je súčasťou našej vianočnej viery. O tom hovorí posolstvo Vianoc. Jasne hovorí, že byť človekom je veľká vec, pretože Boh sa stal človekom. A tak, bratia a sestry, či sme veriaci, alebo sa pokladáme za vzdialenejších od viery, toto je práve to, čo nás všetkých spája. Každý človek, ktorého vo svojom živote stretáme, je veľký a zaslúži si našu pozornosť a našu úctu. A je to vždy dôvod, hoci aj pre malý, dobrý skutok. A tak vám všetkým, nám všetkým, bratia a sestry, prajem, aby nielen Vianoce, ale celý náš rok bol preniknutý láskou, porozumením, dobrom, aby sme ukázali, že to, čo nás spája na Vianoce, spája nás stále, každý jeden deň. Všetkým vám prajem požehnané Vianočné sviatky.
Teraz trošku iný žáner nasleduje, ale vianočný žáner, príjmite ho s otvoreným srdcom, nech sa páči. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that chooses the wish of Barney and Ben. Dolls that will talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. There's a tree in the Grand Hotel, one in a park as well. It's a sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start, and the thing that will make him ring is the carol that you sing right within your heart. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. Sure, it's Christmas once more. It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year.
There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing where loved ones are near. It's the most wonderful time, oh the most wonderful time, yes the most wonderful time of the year. A nép, amely sötétségben jár, nagy világosságot lát, a halál árnyékának földjén lakókra világosság ragyog. Mert egy gyermek születik nekünk, fiú adatik nekünk. Olvasás Ézsaiás próféta könyvéből, és még Zakariás próféta könyvéből, amelynek alapján szólni szeretnék hozzátok, királyod érkezik hozzád. Kedves testvéreim, a királyod érkezik hozzád, ez az adventnek az igazi üzenete. Az szerint, hogy ebben a mondatban mi éppen a hangsúlyos 3 megvilágításból szeretnék beszélni az igéről. Az első így hangzik, jön a te királyod. Először az állítmányon a hangsúly. Ebben benne van tehát az isteni kegyelem. Isten nem azt várja, hogy mi menjünk hozzá, hanem ő jön felénk. 2 ember, aki haragszik egymásra, és nem kevés ilyen van a világon, rendszerint azért nem tud kibékülni, mert egyik sem akarja elkezdeni a kibékülést, nem teszi meg a lépést a másik felé. Lesarkítva mondom, hogy az ember és az Isten mintegy 2 ilyen haragos, de ez furcsán hangzik, de hadd fejezzem ki így, akik között a paradicsomi bűneset óta nemzedékről nemzedékre öröklődik a harag, és a kibékülést még az is nehezíti, hogy a makacs ember nem csak nem akarja, de nem is tudja elkezdeni a közeledést. Ez az ember szemszögéből tekintve egy örök, végleges harag. A közeledés tehát csak az Isten oldaláról indulhat el. Ezért olyan drága és boldogító számunkra az ige, érkezik a te királyod, vagy jön a te királyod. A legtöbb ember hite azért szenved hajótörés, sokat hallok ilyet, mert önmaga akarja magát feltornázni az Istenhez. És akkor törik meg az Istenbe való bizalma, amikor az erőfeszítései ellenére úgy érzi, hogy az Isten elrejtőzik előle, csendben van az Isten. És akkor megrendül, és nem tud tovább lépni, megreked. Mi nem akarunk tudni sokszor arról az igazságról, hogy mi emberek sohasem kezdhetjük el tehát a közeledést. Ezért az adventi üzenet nem azt mondja, hogy menj oda Jézushoz, hanem azt mondja, Zakariás ezt hirdeti, jön hozzád, királyod érkezik hozzád. Ha nem akarjuk őt elkerülni, kedves testvéreim, ha találkozni akarunk vele, engedjük, hogy megtaláljon minket. Hogy megérkezzen hozzánk, és ezt mind csak nyitott szívvel lehet tenni. Ugye, ahol zártság van, ahol falak vannak, közöttünk is, oda hogy jöjjön be a másik? Tehát, hogy csak nyitott szívvel és imádkozó lelkülettel oda érkezik meg a király. Nem a karácsony jön felénk,
hangzik az ige, hanem a te királyod érkezik neked. Nem a karácsony múló hangulata, ahogy ez már itt elhangzott, hanem meg az ünnepi alkalomnak az átmeneti áhítata, hanem a világ megváltója. A legtöbb ember talán meg is férne Jézussal, csak ne lépne fel azzal az igénnyel, hogy király ő, hogy az ember élete felett király akar lenni. Mert az ember nagyon nehezen engedi el azt, hogy ő a királya az életének. Nem a krisztusi tanok, kedves testvéreim, nem az ő csodái, mert az ő csodái meg a gyógyításai, azok közel tudnak azért jönni hozzánk, de még csak az élete példája sem az, ami megváltja ezt a világot, hanem az ő személye maga. Ha csak az ismerheti meg igazán őt, és állítom évről évre, és magam is, ha nem tudom ennek magam átadni teljes mértékben, akkor érzem a karácsonynak ezt az ürességét, hogy csak az éli át, aki engedi, hogy Jézus megérkezzen az otthonába, és elsősorban a szívébe. Kiért is történik Jézusnak ez a jövetele? Neked érkezik meg, hozzád érkezik a te királyod. A zsidók is azt várták, hogy így jön és meghódítja a tömegeket, leigázza az ellenséget. És talán mi is sokszor várnánk, hogy valahogy látványosabban jöjjön Jézus. Vagy miért nem úgy jött? És olyan érdekes, hogy akinek adatott minden hatalom mennyen és földön, nem tömegeket jött meghódítani, hanem mindig egyenként akarja megérinteni a szíveket. Ma sem államok alkotmányát akarja megváltoztatni, megtehetné. Nem törvényeket akar megreformálni. Nem a szomszédom vagy az ismerősöm életét akarja helyreállítani, mert mondhatnánk, hogy ő rá jobban ráfér, mint én rám, hanem személyesen neked jön el. Tehát azt úgy értsd, hogy ma is neked jön el, ebben az adventben is. Ha azt akarod, hogy az adventi várakozásod boldog találkozássá váljék, úgy várd Jézust, mint királyodat. Hogyan történik ennek a várása és elfogadása? Hangsúly áttolódás által. A hangsúlyt önmagamról Jézusra teszem. Azaz elhatározom, hogy ezentúl ő számomra az Úr és a Király. Nem a saját önnös érdekeim. Isten nagy kegyelme, kedves testvéreim, és én nem győzök rajta csodálkozni 2025 adventjében sem, hogy még mindig nem unta meg az embereknek azt a közönyét, ami amúgy itt van körülöttünk sokszor, a hitetlenségét, a gonoszságainkat, hanem újra ránk bocsájtotta ezt a csodálatos időszakot. Ezért arra hívlak benneteket, hogy vizsgáljuk meg őszintén, érdemes. Van-e hely nálunk Jézus számára? Mert a királyod érkezik hozzád. Ľud, ktorý chodí vo tme, uzrie veľké svetlo nad tými, ktorí bývajú v temnej krajine, zažiari svetlo. Lebo dieťa sa vám narodilo, syn vám je daný. Čítanie z knihy proroka Izaiáša a ešte z knihy proroka Zachariáša. Tvoj kráľ prichádza k tebe. Alebo aj hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe. Milí bratia a sestry, takto v krátkosti by som v tejto vete vedela povedať to, že toto je význam adventu, adventnej zvesti. Vyjadruje sa v nej obrovská Božia milosť, pretože Boh neočakáva, aby sme my prví išli k nemu. Ani nevieme, ale on prichádza k nám.
Keď sú dvaja ľudia na seba nahnevaní, to vidíme často, možno aj sme to zažili, a keď zvyčajne nedokážu jeden k druhému urobiť ten krok, tak nikdy nenastane medzi nimi zmierenie. Keby som to chcela vyjadriť trošku skreslene medzi vzťahom človeka a Boha, tak by som povedala, že od pádu človeka v raji medzi človekom a Bohom je ten nezmierený vzťah, a ktorý my vlastne prenášame z generácie na generáciu. A je to zmierenie o to ťažšie, pozrime sa okolo seba, že tvrdohlavý človek nielenže nechce Boha, ale aj keby chcel, nevedel by začať ten proces, spôsob zbližovania sa. Z ľudského hľadiska je totiž toto zmierenie s Bohom na veky nemožné. Zmierenie môže prísť iba z jeho strany. To je pre nás adventné evanjelium veľmi vzácne a radostné. Tvoj kráľ prichádza k tebe. Viera väčšiny ľudí stroskotáva preto, lebo sa chcú, keď sa už nejako snažia, dostať k Bohu sami. Akoby svojou silou vyšplhať sa k Bohu. Viem, o čom hovorím, a ja som sa pokúšala. Lenže to úsilie stroskotáva práve v tom, že napriek všetkým snahám, že sa chceme priblížiť cítime, pociťujeme, že Boh je ďaleko, alebo je ticho, nezjavuje sa, skrýva sa. Nechceme poznať tú pravdu, že my ľudia sa nikdy nemôžeme priblížiť k nemu. Veď celé evanjelium je o tom, ako Boh prichádza k nám. A v advente 2025 to platí znovu a znovu, že Boh prichádza k nám. Preto hovorím to, že Ježiš vlastne prichádza k nám. Skrze neho môžeme poznávať láskavú tvár Otca. A ak sa mu nechceme vyhnúť, Boha Otca, ak sa s ním chceme stretnúť, tak my sa môžeme na to priblíženie, neustále približovanie sa nášho drahého Pána Ježiša Krista len zareagovať s otvoreným srdcom. Príď, Pane môj. A v tom modlitebnom, tichom duchu, pripravenom na ten skutočný adventný čas, zažiť to, ako zrazu cítime, že vstúpil. On prichádza, ale keď ty otvoríš dvere svojho života, tak vtedy aj vkročí. Takže na nás je, aby sme sa mu nevyhli, lebo môžeme sa mu vyhnúť. Ale to vyhnutie vždy postráda potom len človek. Väčšina ľudí by možno ľahšie prijala osobu Ježiša, pokiaľ by sa nevyhlásil za pána a kráľa v živote mnohých. Prečo by mi mal niekto rozkazovať? Ja si viem poradiť sám. Človek si myslí, že si vie poradiť sám. Ale koľkokrát stroskotáme. Takže ani nie Kristovo učenie, ktoré sa nám možno páči, nám je blízke. Ani nie jeho zázraky a uzdravenia, lebo uzdravenia by sme ešte od Ježiša prijali. A ani len nie jeho príklad života sú tým, čo vykupujú svet, ale jeho osoba samotná. Božie kráľovstvo, milí bratia a sestry, sa realizuje tam, kde sa ľudské duše s pokorou podriadia jemu a prijímajú ho za svojho kráľa. Poslúchajte Krista. A vtedy ho viete skutočne poznať. V tomto svetom adventnom období na neho čakajte nielen s vierou a nádejou, ale aj s pokornou ochotou. Tak vstúp
drahý môj Pane. Na záver, Pán Ježiš si nikdy nechcel podmaniť masy. Nemohol by, nedokázal by. Mne je daná všetká moc na nebi a na zemi, hovorí. Ale vždy chcel osloviť, a to je krásne, srdce jednotlivca. Toto keď si uvedomíš, že áno, prišiel dneska kvôli mne, pre mňa, aby dal skutočný zmysel môjmu životu, tak si uvedomíš, že aká zázračná, vzácna vec sa stala. Ani dnes sa nepokúša o to, aby zmenil napríklad ústavu štátov, zreformoval zákony, ale prišiel obnovovať životy. Nie život môjmu susedovi alebo známemu, a potom si myslíme, že on to potrebuje viac ako my, ale prichádza osobne, presne ku mne, k tebe alebo k tebe a ku mne. Ak chcete, aby vaše adventné čakanie, tento čas na to daný, bolo šťastným stretnutím, čakajte na Ježiša ako na svojho kráľa. Ako sa toto čakanie, prijatie deje zmenou dôrazu. Presúvam dôraz zo seba na Ježiša. To znamená, že sa rozhodnem, lebo to je rozhodnutie, že odteraz je pre mňa on tým najdôležitejším. Je to veľká Božia milosť, milí bratia a sestry, že sa Boh ešte neunavil. Ja sa toľko čudujem nad tým, že sa ešte neunavil nad tou častou ľahostajnosťou, neverou voči nemu, alebo zlobou človeka, ale nám opäť dáva vzácnu príležitosť adventu. Skúmajme sami seba. Verte tomu, že sa oplatí. Či je v našom živote, či je vo vašom živote miesto pre Ježiša, ktorý prichádza. Tvoj kráľ prichádza k tebe. Amen. Vážené dámy, vážení páni, milí predstavitelia cirkvi, dovoľte, aby som vám hlavne veľmi rád poďakoval v mene všetkých našich občanov za vašu ochotu, za vašu vôľu celý rok nás vypočúvať, spolupracovať s nami a aj za to, že túto tradíciu takto spolu držíme, môžeme sa tu takto spolu stretávať. Skutočne si to úprimne veľmi vážime a príjmite od nás také malé poďakovanie v tomto krásnom období. Sme veľmi radi, že vás tu máme a ďakujeme veľmi krásne za tú spoluprácu. Ďakujem pekne. A my tuto traja spoluslužobníci teda by sme sa chceli poďakovať obci a teraz pánu starostovi, ktorý obec zastupuje, za tú 12-ročnú spoluprácu, ktorá teda funguje a vo vašej osobe si myslím, že je to naozaj obdobie, v ktorom môžeme povedať, že ten prístup je veľmi priateľský. Ja si to aspoň takto myslím, hovorím teraz vo svojom mene, takže gratulujem vám k tomu, čo ste doteraz dosiahol tuto v obci. Naozaj sa tu dejú kreatívne veci a ďakujem vám aj za spoluprácu, aj v mene mojich bratov. A my sme sa síce teraz pripravili len na pána starostu, ale zo srdca ďakujem aj pánu Kockovi, že túto myšlienku akože doniesol do tejto obce, lebo je veľmi vzácna, takže objímam ho aj z tohto miesta.
pozývame vás spoločne k modlitbám. Skloňme sa, takto sa volajme k Pánu Bohu. Ďakujeme Ti, drahý Otče nebeský, za to, že si napriek všetkej biede a slabosti sveta a malej láske a malej túžbe nezanevrel na tento svet, ale poslal si svojho Syna pre našu záchranu. Ďakujeme Ti, Pane Ježiši Kriste, že si s nami v našich ťažkostiach, zápasoch, biedách, že si našim lekárom, tešiteľom, uzdravovateľom. Prosíme, aby aj tento čas vianočný bol pre nás vzácnym darom od Teba. Vypočuj nás. Amen. Pane Ježišu, Ty si sa narodil ako dieťa v betlehemských jasliach, stal si sa človekom, aby si nám ukázal, že byť človekom je niečo vznešené, niečo veľké. Pomáhaj nám, aby sme si to každý deň uvedomovali, keď stretáme ľudí okolo nás, aby sme im dokázali preukazovať dobro, lásku, vzájomné porozumenie. O to ťa prosíme. Amen. Drága Istenünk, hálatált szívvel köszönjük neked ezt a mai alkalmat is, amely már 12. éve folyik ebben a községben. Köszönjük, hogy jöhetünk ennyien és jöhetünk ennyi helyről, hogy itt van az egyházak vezetősége, a lelkipásztorai, a község elöljárói, és itt vannak a testvérek az Úrban, akiket most és ma a Krisztus egyesít. Áldott légy azért, hogy a zene hangjai mellett hallhattuk a Te áldó üdvözítő evangéliumodat. Kérünk, hogy éppen ezáltal tedd az ünnepeinket, a családjaink együttlétét áldottá, meghitté és örömtelivé. Amen. A teraz sa pomodlíme každý vo svojom jazyku modlitbu, ktorú nás naučil Pán. Otče náš, Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám vinu, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, teraz, vždycky, i na veky vekov. Amen. Povstaňte a príjmite požehnanie. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná a ochraňuje všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Nem a nap lesz többé napvilágod, és nem a hold fénye világít neked, hanem az Úr lesz örök világosságod, és Istened lesz ékességed. Amen. A teraz budeme spievať tú najznámejšiu a aj najkrajšiu vianočnú pieseň.
Ďakujem vám všetkým, že ste tu boli. Prajem vám v mene mojich drahých spolubratov požehnané Vianoce a ešte dovtedy krásny adventný čas. Príjmite pohostenie, tuto hneď budú aj zákusky. Rozhodli sme sa, že tuto vo vnútri kostola, lebo je veľmi také nepríjemné počasie, tuto zostaňte, ochutnajte, porozprávajte sa.